Oj, Maćko! Chodź! Chodź! Už jak malý som mal veľa otázok. Chcel som len tú čistú pravdu bez pozlátok. Nikdy som nejak nemusel ja tu prvnila, som to krútenie na hlave. Som sa na veľa vecí rád sa pýtal. Zakázané témy lákala ma mystika. Okultné vedy, záhady, ezoterika. Veci, o ktorých v médiách nebol ani náznak. A doba je už inde, Google je pre mňa zázrak. Všetky informácie sú tam. Stačí si ísť pre ne, nebyť pohodlný pán. Na druhej strane, prečo nebyť pohodlný pán? Vesmír môže aj tak hoci kedy zmeniť plán. Stojí za to zhromažďovať furt nejaké múdrosti. Čo keď ten svet nikdy nepochopím v úplnosti? Čo keď je to väčšie ako ja? Čo keď jediný otáznik som to ja? Ja hľadám pravdu. Neviem ako ty, ja hľadám pravdu. Pravdu. Lebo viem, že tí, čo hľadajú, to raz aj nájdu. Nájdu, mám sen. Neviem ako ty, ja hľadám pravdu. Pravdu, lebo viem, že tí, čo hľadajú, to raz aj nájdu.